Čo je to vlastne za dom? Prečo ho postavili tak ďaleko? Aby sa o tom systému nikto nerozvedel. Že to robí dom, môže to byť kdokoliv. On byl někdo u domu? Kto to je? A čo keď to nie je len počítač? Cez sieť sa tam predsa môže dostať ktokoľvek. Přes naši ochranu sa nikto nedostane. A čo keď je niekto ešte lepší ako vy? Zvláštne stretnúť sa s umelou inteligenciou však. Dôverný nepriateľ. V kinách od 16. augusta.